Projekt Umenie a holokaust prináša do Tatranskej galérie už istý čas celý rad zaujímavých podujatí. Nosnou akciou sa stala spomienka na obete prvého transportu židovských žien a dievčat zo Slovenska. Pri tejto príležitosti sa najmä mladej generácii prihovorili vzácni hostia nielen zo Slovenska. Vrcholným podujatím projektu Umenie a holokaust v Tatranskej galérii sa stala trojdňová spomienka na obete prvého transportu židovských dievčat a žien zo Slovenska. Od stredy sa tu konali viaceré prednášky na súvisiace témy, ktorých sa dopoludní zúčastňovali študenti a popoludní aj široká verejnosť. Podujatie v spolupráci s Múzeom židovskej kultúry v Bratislave bolo podporené norským grantom a tak aj výber prednášajúcich hostí bol logickou voľbou. Máme tu vzácného hostia z Múzea židovského v Osle. A je to jeden z riaditeľov umeleckých, ktorý nám predstaví, podobne ako my robíme, autorov, ktorí sa tejto téme venujú, aj v takej súvislosti a paralele holokaustu v Norsku a na Slovensku. Máme tu potom druhého kolegu, profesora z Americkej univerzity, Kevina Simpsona, ktorý zase priniesol ďalšiu perspektívu, futbal a nacizmus, ľudáci, čiže vôbec šport počas holokaustu. Norský historik Mats Tangensten zo Židovského múzea v Osle na príbehu jedného umelca poukázal na to, ako sa holokaust prejavil v jeho krajine. Hovoril som o norskom umelcovi Viktorovi Lindovi. Narodil sa v roku 1914 a jeho matka bola židovka. Svojou tvorbou sa snažil ukázať širokej norskej populácii, že okrem nemeckých okupantov boli aj norskí občania silne zapojení do holokaustu v Norsku. Z histórie vie, že každá krajina mala v tej dobe svoje problémy, ale na rovnakom základe. V Tatranskej galérii prepojili umenie s touto témou a to historika z Norska oslovilo. Je veľmi zaujímavé, že aj keď máme rozdielne témy, umenia holokaust nás spájajú. Samotní umelci tej doby vedia stále osloviť široké publikum. Holokaust vie prostredníctvom umenia vypovedať viac ako len tradičná história. Súčasťou seriálu prednášok bol aj koncert hudobnej skupiny Mojše Band. Tá cieľovedome nie len interpretuje, ale aj skúma hudbu, ktorá vznikala počas holokaustu v koncentračných táboroch. V závere ešte možno chcem poďakovať aj kinu Tatra na mestu Poprad, že umožnilo premietnúť dokumentárne filmy o ženách, ktoré prežili tento prvý transport, čo je tiež veľmi emotívne a silné. Projekt týmto trojdňovým maratónom spomienkových podujatí v Tatranskej galérii nekončí. V najbližších dňoch a mesiacoch budú nasledovať rôzne exkurzie, umelecké sympózia a ďalšie aktivity spájajúce témy umenia a holokaustu, a to až do roku 2024.